Pamätáš sa na toho chlapa, s ktorým som sa pobil na hokeji? Áno, zlomil si ruku. Zabili ste Carlsona? Nie. Hodili ste ho do jazera? Nie, Boos by nezabíjal topením. Podľa mňa je príčinou smrti toto. Albi, štvrtok o 11. Bol väčšinou opatrný hráč. Mali sme taký vzťah, nevzťah. Nechápem, čo chceme zistiť. Ako zomreli. Kosti. Dnes o 20:30 na Wow.